na sendviči sú besné rekvizity. PB a J sú od veci. Prosím? Pozeral MTV Cribs. Je špongia. Jasné ako facka. Haló, MC Skatemark. Niečo si zabudol v nohaviciach. No, veru, mal som to už poslať. Čo je to? Blahoželanie k narodeninám starej mame, čo mi dala mama. Bože, dnes má mama narodeniny. Zabudol si na mamine narodeniny? A ty si ich pamätáš? Odo mňa nikto nečaká, že si niečo zapamätám. Kedy si s ňou hovoril? Asi vtedy, keď sme jej povedali, že je hrozná a nikto ju nemá rád. No áno, to bol pekný deň. Tak ju odložím na budúci rok. Nie. Dáš jej ju osobne. Kúpime darček a zanesieme jej ho. Ale Ellen, veď sa s nami nerozpráva. Nemyslíš, že keď sa tam ukážeme, ohrozí nás to? Ak sa tam neukážeme, nezistíme to. Pravda. Len im to povedz, štieňa. Jo, mrkni na ten bliskot. Jake, už to nebudem znovu opakovať. Si normálne decko, tak sa tak správaj. Fajn. To je cool. Hovorí to mama? Charlie, buď vážny. Jake, ak chceš pomôcť, nájdi niečo vhodnejšie pre starú mamu. Čo ako? Pozri, či nemajú grizzlyho, ako trhá lososa. To bol ten najbizárnejší večer, aký som kedy zažil. Bol som tam tiež. Myslím, že to bolo skvostné. Vieš, čo sa stalo? Nahradila nás. Pre mňa je to fajn. Pokým má Siegfrieda a Roya, nemusíme tam chodiť. Pre mňa je to tiež fajn, len nemôžem uveriť, že si myslia, že je dobrá víla. Za to my vieme, že nie je. Svetá pravda. To si dobre povedala, sestra. Hej, SpongeBob gay. Daj si pauzu. Nemyslíš si, že sme sa mohli v mame mýliť? Čo? No, ten Roger a Filip v nej zrejme vidia čosi, čo my nie. Kto ju pozná lepšie, my alebo oni? My, bez debaty. Ale možno je v nej niečo, o čom neviem. Ellen, je v nej niečo, o čom nevie ona. Hovorí sa tomu duša. Ra.